Čestové špagety carbonara. Tak túto vegetariánsku verziu z Apetitu som si úplne zamiloval. Jednoduché, rýchle a hlavne skvelé. Do pánvice dajte kúsok olivového oleja a orestujte na ňom nasekaný cesnak. Do misky dajte žltky, nastruhaný parmezán, soľ, korenie a opečený cesnak. Dobre zamiešajte a dajte stranou. Vodu na cestoviny osolte a dajte variť špagety. Medzi tým si pripravte chřest a orestujte ho na pánvice, kde bol cesnak. Pavel, nešaškuj. Pridajte uvarené špagety a stomte oheň na minimum. K žltkom pridajte asi 2 naberačky vody z cestovín a nalejte všetko do pánvice. Vypnite sporák, premiešajte a je to. Verte mi, že ani to guanciale nebudete potrebovať. Špagety sú dokonale krémové, príjemne ostré po cesnaku a ten chrumkavý chřest im dáva výborný svieži jarný nádych. No, Apetit znova nesklamal, takže ak už ho doma máte, nalistujte stranu 70 a tento skvelý recept určite vyskúšajte. Stojí to za to.